Vodička kamiónu spala, keď zrazu začula nepretržitý zvuk. Vyšla von a vytiahla 8000 watovú baterku. Pozor, nekradnite benzín. Nečakajte 100 minút v tme, aby ste si uvedomili, že toto svetlo potrebujete. Táto baterka vydáva 8000 W svetla, čo stačí na osvetlenie celej továrne, môže sa použiť aj ako prenosná batéria. Keď sa vám vybije telefón, už som predtým používala baterky na kľúčenky a jednu si kúpila aj moja kamarátka, všetci si myslia, že sú praktické a pohodlné. Tak som kúpila dve pre rodičov počas výpredaja, majú 3 režimy, vysoký, nízky a blikajúci, plus bočné svetlo a červené lomka modré výstražné svetlá pre núdzovú ochranu, sú určené na kempovanie, sú vodeodolné a odolné voči dažďu a majú háčik pre jednoduché uloženie vo vrecku alebo na opasku. Jedno nabitie poskytuje dlhotrvajúcu energiu, vďaka čomu sú ideálne na nočné túry. Táto baterka na kľúčenky je veľmi praktická, mnohí ju ešte nevyskúšali, je vyrobené výlučne z kovu. Je vodeodolné a odolné voči dažďu a ponúka 8 voliteľných režimov svietenia vrátane vysokého jasu, nízkeho jasu, blikania, bočného odrazu a jasu až 8000 lumenov, vďaka čomu sa s tmou rozlúčite. Jednoduchým stlačením sa pripevní na opasok a poskytne osvetlenie až do vzdialenosti 10 metrov. Jeho dosah je mimoriadne široký. Pozrite si toto video a objednajte si ho a využite 7-dňovú bezplatnú skúšobnú verziu s doručením domov. Je to skvelá voľba na krátke výlety.